Dobrý deň, prajem priatelia. Dovoľte, aby som vás privítal v tomto veľkometrážnom mezonetovom štvorizbovom byte, ktorý sa nachádza na najvyššom poschodí štvorposchodovej novostavby v Dunajskej Lužnej, nedaleko Bratislavy. Podlahová plocha tohto štvorizbového mezonetu je viac ako 150 m2 a patrí k nemu 20-metrová terasa a taktiež veľký priestranný balkón. Na prvom podlaží tohto mezonetu sa nachádzajú 3 izby a kúpeľňa so sprchovým kútom a s váňou. Na tomto podlaží vrchnom máme velikánsku kuchyňu s jedálenskou časťou a taktiež obývaciu časť priamym výstupom na terasu. Čo viac si môže človek prijať. Nech sa páči, priatelia.